hráme Evade. Je to hra. Proste je to taká naháňačka. Môjho kamaráta to veľmi baví. Mňa to moc nebaví, ale veď si to zahráme, prečo nie. Dobre, takže ideme si zahrať. Akože baví ma to, ale iba keď to hrám s kamarátmi. Takže. A hrám to na mobil, OK? Takže GG. Kámo bro, kto to stále kope? No nič. Dobre, ideme. Kámo bro, to čo je za obrázok? No, konečne. You can purchase tokens and points with Robux. Okay. Easy maps are generally designed for a more relaxed. Neviem čítať plán. Kámo, prečo to tak trvá? To trvá po hodinu. Neviem prečo to trvá hodinu. Konečne. Buďra sendec. Zakotvať. Božka, som cítim ako nejaký youtuberský cowboy. Idem za tebou, bro, spievať. A kopírujem. Kaktus. Tam mám nejaký speed. Tam je nejaký baráček. Stavím. Ale ne. Tam je pesos. Počkaj. A tu. Ne, pomoc. No, pískat. Freddy Fazbear. Prečo? Pomoc! Nebudem sa otačať, že to ma potom asi spobalí. Okay. Obrovský aura. Tam je nejaký papier. Oh my god. To ma zachránilo potom. Pomoc. Papier je za mnou. No jasne. Či nie, Freddy. Čibo, čau. Ahoj. To je pekná básnička, ale... Pomoc! Brožky, ja som už zasvietil. Pomoc! Nejaký streďaz asi. Čibo, tam je pesos. Pesos. Co? Jak? No, zastąpiłem. A teraz Freddy. To był Freddy Fazbear. Freddy Fazbear! Pomoc! Co? Tam kamu škůžka to nenávidí. Počkaj, what? Ejo, dobrý. No, nic, kámo, trochu nejsem prvý. Yes! No nic.
táto baterka, kamo. To akože ich nejako odplatí. Neviem. No to poviem týpečkovi tam, on som ho sledoval, keďže ho nesledujem, že som nežil už. Proste tam sú nejaké typy, ale ja idem najviac ďalej od nich. A teraz zase Freddy Fazbear. Dúfam, že tam nebude taký ten... Dúfam, že tam nebude taký Joker. To kto je? To je prototyp. To je prototyp z chapter 5. Čo? To kto bol? Trocha, ktorá nepoznám. What? Tam je asi niekto je. To nejde, že jo? To nejde tak aspoň 4. Tam je styl. Brovský. Ježida. Tam je opúrka. Čo ja ho počúvam. Táto mapa. Big morning. Sorry, Braško. Pomýli však asi všetci po mne. Halo? Tam bol nejaký tam bol. Ty bol. A ja mám rád Pokémony. Yes. Tady má já šel rychlý. To tak bylo iba na 3 sekundy. Pokémony, ja ťa nenávidím. Môj nepriateľ. A kámo, bro, to čo za to? To je prototyp... Neviem, spočítať tam 5, ne? Ejo. Proste ja ten Pokémony. Plus. Ne. Bracho. Pomoc. Pomoc. Ne. Pokémony. My prežijeme. Ja prežijem. Našťastie. Pokémony. To dám takto. No, takto je to celkom dobré. Mám grupku, to vám na konci videa potom ukážem. What? No jumping. Čiže my nemôžeme... Aha, už tomu chápem. Bro, oni ma hitli a ja som utekal. Čiže ma skoro aj nehitli. Kámo, zbera som dostal bát. Čuj. Čo bolo? Taj typek. Vidíte, ja vlastne nemôžem jumpovať. Tu bol tam ja neviem, pomeranč. Víte, koľko
stojí už burty, napíšte do komentárov, lebo to ja neviem. Ty vole. No ty vole. Big morning. Ja nemôžem vlastne jumpovať. Ty vole, tam čo je z GTAčka. Big morning. Proste speed ma zachránil. No nehovor, po mne viac to nejde. To mi koľko idú počkať? Išťalka? To by ma nepomohlo, to ma... Tatínku! Nikdy. Aha, ja to mám koristný, ne? Ja som pomalý, ne? Okay. Ty vole. To bol tvorca, ne? Tak, no, to je tvorca. To je tvorca, ten vidí. Bol zase tento GTAč. Dobrá hudba, kamo. To mi stále ide ten kryšťak. No, nemôže dať pokoj chvíľu. Tak sa tu bezpečí. A prežil som, Zase som prvý, Ako dáme mapu? Táto vyzerá dobre, ale kamo všetci hlasovali za default? Čo je to default? Tak som chcel túto. Tu arrow a default. To som chcel. Bu. Brovsky tak je opäť. Bu. Zase táto hrubička. Dúfam, že tu nebude Joker. Mi zostal iba Snake. To máme bojím. Ahoj. Ja tuto budem takto. What? Father Grigor, you have already met my congregation. I am Father Grigor. Tá, bro, ja nemám Robuxy. A ja tu mám za reklamu, no nič. Tam. Niečo chcem do inventáru. To je emoc. To chcem to emoc. Ako idú, ako sa dávajú tie emoty. Emoc. Áno. OK. To sa nepáči.
OK, dá sa. To. Neviem, jak kartún. Mám celkom veľa tých tiketov, čiže to je nejaký coiny. Ten takto emote. Proste tu asi všetko kúpim. Toto je dobré. Už moc nemám, takže... Fú, frajer. OK. Toto všetko má emoty. Dobre, ako pôjdem? Asi na typku. Farewell, brother. Proste majú 35 sekúnd. Tuto nebude z bezpečí. No a tam akože si myslí, že tam ako nebude Like to solve the puzzle? ale Go ahead. Yeah, I like to solve the puzzle. Kamo brúva, že ju kamo dali. Že ju dal tam ten, čo je za mnou. Že ju dal. Vlastný. Jo. Ukáž, koľko to trvá toto video. 16 minút, ok. Môže byť to byť aj hodinu. No. Are you doing, kamo? Nie som počaný. Ešte. Tak sa mi dám. Tak. A ukáž. Neviem, bežitky nemá. Iného boža má to skémol. Kamo, ukáž. Ja som tu niečo mal vás. Kde by... Áno, okej, skémovala. Baží ma to tu skémol. Alebo proste skúkem tutorial asi. What? To už idú? Ja tam nebude. What? Ja to ten speed vlastne. Tento je nejaký dobrý. Prosky, táto mapa není najlepšia. Sa to černá, ne tá obrazovka celkom. Asi bezpečím. Cash. Bigger money. Zase sa mi aha, GG. Vždycky kámo, čo mám dělat? Ja si chcem dať tie emote. Bablíza. Tak ti treba. Nejaká baba zima. Baba zima. Maďarka. Bo tam sú dvaja, ne? Že nejdu semo. Ale idú. To je zatvorené. Som tam chcel ísť. What? Kto to grcal? Tak později budem dlouho. What? Aha, takže tam nepôjdem. Tam zabili bablizu. Prečo som mal točku? Čo? Počkaj, teda ako sa dávajú tie veci? Všetci sme zomreli. Čiči. Čo je to tam od brose?
No. Jo, inventory. Aha. Taký tupek. Tuto krát sa mi páči. A ešte kartún. A ešte toto hýbaný krk. Či to tam mám. Yes. OK. OK. Čakaj. Ja to je toto. Videli ste ho? Life gives you lemons. Don't make lemonade. Som sa posral kam. Dobre, a teraz si ideme zahrať Rivals. Rivals je celkom popular games, kámo, nebudem klamať. Kámo, bro, ukáž, koľko sme to hrali. 21 minút a koľko sekúnd? No už neviem, lebo to beží. 21 minút sme to hrali. Mladička. A ináč mám grupku. Ak by ste sa tam chceli pripojiť, tak ja vám ju ukážem rád. Takže, počkať. Počkať. Sorry. Rado Dýchovič. No a tuto máte. Sú tam akože už moji kamaráti. A ja som owner. Jej. A ak by ste si ma chceli pridať, tak nie je problém. Moje meno Spider Zákovky. Jej. A toto zacenzurované, tento popisok. To about Spider Zákovky, tam som chcel dať stránku, ale nejde to. GG. Alebo ak chcete, tak toto si naskenujte a môžete si ma pridať a ideme späť do videa. Takže Rivals. Alebo nie, teraz si zahráme nejaké običko. Akože Rivals mám rád, ale nie úplne. Že proste, že moc nemusím. Že je to dobrá hra, ale moc ju nemusím. Tak by som to povedal. Aha, na Escapeu bolo toto. Boli admin abuse. Viem, že my sme točili. Počkať. Ja viem, že my sme točili Breaking 2, ale tam nebol hlas, my nevieme prečo, takže. No, takže, alebo viete čo, ideme si zahrať Rivals pre vás. Idem si zahrať Rivals iba pre vás. A potom môžete dať, keď chcete hrať nejaké običko, tak dajte like a keď dáte odber, tak si môžeme zahrať, neviem, nejakú hororovku s kamarátom. Takže, neviem, nakedy sa mi môže nechcírať. Neviem, čo dáme? 2v2. 2v2 celkom hrávam.
Počkaj, ne, ja pojedem s týmto typkom, lebo obidva máme 87. Čo dáme? Čo chce dať? Dúfam, že nie je túto sandbox, áno, tá je hrozná, ja neviem, prečo ju tam dávali. Nie, že nechce dať splash. Že nie, ale doj. Kamo, sorry, ale splash. Tu by mohli zrušiť, kamo. Nemuseli by zrušiť arenu, mohli by zrušiť splash. Čakaj. Ups. Čo? Aha, on takto. Aha. Týchto spamerov. Počkaj, on ma mal. A sakra. To som mal zobrať asi tiež mal. Ne. Nie, že hrám ako nubak, ale budem hrať vo vás, ale teraz nemám môj favorit zbranie. Posledný hit myslím. A je mŕtvý. No moc. Mám ho. A teraz berem moje favorit zbranie. Čiže to je toto a medkit. A ináč... Nie, počkaj, teraz by sa mi hodila akože katana. Ale fakt, že iba... Počkaj, tu mám kempiť. Čo? What? Musím brávať katanu. Odteraz berem katanu. Čo sa tam zobrať? Medkit. A teraz berem katana. No, on zase má ten revolver. On je tým revolverom celkom otravný. Toto bude počuť. Dal som 30. Dal som mu. Kde bol? Brosk, tak ja ho ešte stratím. No poď. O, kde si? Co sa zláko, kama. Brosky. A ináč ten, kto mi ako prvý napíše komentár, bude mať skinkecu zadarmo. No výlet. What? Kamo, ejoj. Berem sa tam na chvíľku. Brosky je celkom pozorný. To dropne. Pade. Brosky mi chce dávať revolver. Revolver je otravný. Revolver je už otravný, kamo. Tak ja si ešte zoberiem revolver. Bo tiež si mi taký spamer. What? To sa zláko, kamo. Vážne. Ideme čakať. Broska, on je hacker, ak viete, že som tam. Zase tu novú mama. Mám akože tiež nejaký reflex. Hand. Čo si myslel, bráško? Počkaj. Mám zase nápad.
vyhral som. Broski, ja to sa že úplne posral. Kámo, počkajte, ja si zmením vretívku na katalónu, sa mi moc nepáči. Počkaj si už Broski dovno. Bubbles. Kámo, ja mám vlastne hologram. Mám aj kilogram. Táto vyzerá tak demonský. No, koľko mám? Kámo, bro, ja chcem plastik na snajperku alebo kúne aj na katanu. Na katanu najviac. Neviem prečo, ale... Čaká, ja som ešte neurobil tento kód. Že... Ne, ja som chcel ešte vysky. Čiže... Tri 161. OK. Úplne mi bajený. Kámo, bro, prosím, nech tam je plastik. Prosím, nech tam je plastik. Come on, poď, plastik. Plastik. Ale Dark. Dark je ešte good. No, nie úplne good, ale dá sa. Koľko to už točíme? 31 minút. Nejakú myšlenku si dám. Ukáž, flop. Povnie. Hurtbird. Jo, toto. A na Ice mal... Si asi nechám tuto, a v repu. Môj kamarát, on má tiež takúto. On má tiež vlastne toto, ale Broski, on to má také úplne ošťaté. Jo, on má to v repu. Nevyzerá, ako keby mal úplne ošťata. Neviem proč. Kámo, bro, táto vyzerá ako z nejakého lohu. Ale ja si to nechám takto. Mne sa to takto najviac páči. Na Chainsaw ešte nemám žiadny skin, ale to je. Tak. Broski som nevedel, že ho porazím aj na Spleef. Aha, to je nejaká nová mapa. Spleef 8v8. To skúsime si zahrať, no. Aha, on je to takové skin face. Aha. Broski, ja túžim po Balisong, takže ak mi chcete dať, tak dáte mi skin case trojkovú, prosím. Ja by som to chcel mega. Kámo, bro, Balisong, to je môj obľúbený skin. Maribalse. Ne, DualSense. Čo pani? Ukáž, to je... Aha, kámo, počkať. Ja vlastne, keď niečo kúpim za tie Robloxy tam, tak ja dostanem jeden ticket, taký napríklad. Keď kúpim niečo, neviem, keď napríklad niečo kúpim 10 krát, tak budem mať aj 10 ticketov. Kedy budem čakať? Do Vianoc. Aha, už tam dá. Broski, sa to úplne šteká, keď tu je veľa hráčov. Ja mám že 2 FPS, to je hrozné. Ej, jo. Ej. No, to spadol. To vypočítam. Tak nie. To bude vypočítať. Dobre, nejdeme hrať. Broski, to je blbosť, táto Spleef. Broski, ja som tam mal, že 2 FPS. What? No, ja už nejdeme hrať rival, ideme hrať niečo úplne iné. Točím ešte, napríklad, že sa mi...
Roblox. One size aura, neviem. A ináč, kto by chcel, tak by som mohol darovať moju čikatéru. Styl obrany ideme hrať, ale teraz. Squid Game Infinity Roleplay. By som si zahral. Čakať, ja really zavolám kamarátovi. Kam on vypol? A scary shawarma. To teraz nezberá. Kamo, ideme si teraz zahrať nejaké oby. Alebo viete čo? Iba za odber si zahráme nejakú hororovku. Za odber si zahráme nejakú hororovku. Takže možno, že si... čo si chcete teraz zahrať? Ja by som si teraz rád zahral... Neviem. Dobrá škola... Bríka, nie. To je Dropper. To sme hral tak dlho. Takže ideme hrať. Alebo nie. Čo je to? Escape the Dentist Obi. New. Ne. Escape Mr. Funny's Toy Shop. Escape Baby Bobby. Daycare First. Escape McDonald's Obi. Rob Mr. Rich's Mansions Obi. Brosky counter, čo sa tu úplne blbosti. Ja tak napíšem tover. No, nie sú tu lepšie. Neviem, ja si zahrám kone tento. Maturity Mino. A som raz hral taký glide tover a to ma že mega naštvalo. Shift lock. Si zapnem shift lock. W. Kámo, ja som si tu teraz všimol, že tu je nejaké vlčko. Na mojom ramene. No nie na ramene, ale čiči. Ops. Juhu. Kámo. O, kámo. To je hrozné. Ja vždycky na čo ťuknem. Ne, gift nechcem. Vops. Nemám už Robloxy dostatok. OK, pridám sa, neviem o dump. To on za to môže. Brosky ale nevie, že je na YouTube snad.
Broski, prečo ma musí troliť? Bops. Máš svetogifting. A stále na to klikám. Ja neviem, prečo ma to štve už. Broski na toto... Sorry, že som sa tuto trochu nahneval. Ale ja stále na toto... Sorry, že som sa na tejto hre trochu kamo nahneval. Kamo, bro, ja tu... Broski, ale mi sa tu stále ukazuje nejaké gifty. To je veľmi rybí. Kamo, tak na to ani nejdem hrať, vieš čo? Vážne? Ja som to dal. Ne, to nejdeme robiť. A teraz ja budem troliť ich. A ja idem ďalej. Ak spanem, tak neviem, musíte napísať do komentárov, že som noob. Kámo, bro, 41 minút, vážne. Veď to bude moje najdlhšie